popoludňajších hodinách dorazí na miesto tragédie aj predseda Národnej rady Slovenskej republiky Boris Kolár, minister vnútra Roman Mikulec a minister školstva Branislav Gröling, ktorí sa oboznámili so situáciou. Chcel by som touto cestou samozrejme v prvom rade vyjadriť hlbokú úprimnú sústrať všetkým pozostalým a vyjadriť vieru, že všetci zranení, ktorí sú momentálne v nemocnici na ošetrení, budú v poriadku, že všetky deti, ktoré sú momentálne zo školy už so svojimi rodičmi, že budú v poriadku a že samozrejme aj personál školy, ktorý túto tragédiu zažil na vlastné oči a musel vidieť, že bude tiež v poriadku. A chcel by som touto cestou na druhú stranu aj poďakovať policajtom za zákrok a za to, že pri tomto útoku nedošlo k ďalším obetiam. Okamžite, ako sme sa dozvedeli, že čo sa tu stalo, sme sa skoordinovali a prišli sme sem na miesto tragédie. Musím konštatovať, že doteraz sme asi všetci, naša spoločnosť, takéto tragédie vnímali len z nejakých novín a čítali sme, že to sa stalo v Austrálii, to sa stalo v Amerike. A mali sme za to, že u nás sa takéto veci stať nemôžu. Bohužiaľ, toto je prvý prípad, kedy sa to stalo na území Slovenska. A musíme sa z tohto prípadu poučiť. Je to veľmi dôležité. Je dôležité, aby to polícia dôkladne vyšetrila, aby zistila, čo boli príčiny a z týchto príčin sa v budúcnosti mohli poučiť, aby sme to mohli eliminovať na čo najnižšiu mieru, aby sa nám podarilo v budúcnosti takéto hrozby odvrátiť a dopredu ich podchytiť. Pevne verím, že sa to všetko objasní, že vyšetrovatelia to zistia, či sa nedalo tomu predísť aj v tomto prípade. Chcem vysloviť rovnako úprimnú sústrasť pozostalým a verím, že tí, ktorí sú v nemocnici, že sa skoro uzdravia. Mne sa veľmi ťažko rozpráva, lebo všetko, čo sa týka školstva, detí, je naozaj veľmi citlivé. Dovolte mi teda prejaviť úprimnú sústrasť pozostalým a zaželať všetkým, aby sa veľmi rýchlo uzdravili. My budeme sa snažiť byť v tom súčinní. Škola má byť to najbezpečnejšie miesto, má zaručovať bezpečnosť a istotu ako pre deti, tak aj pre učiteľov, ktorých by sme mali spoločne chrániť, tak samozrejme musí to byť aj bezpečné miesto pre rodičov, aby ten pocit naozaj stále mali. Pre nás to bude výzva, budeme diskutovať či už so zriadovateľmi alebo s riaditeľmi, ako ešte výraznejšie nastaviť bezpečnosť, či už kamerovými systémami alebo inými pokynmi, aby sa naozaj takéto udalosti už vôbec nestali. V rámci ministerstva školstva budeme veľmi súčinní pri riešení tejto situácie a budeme podporovať či už v nasledujúcich týždňoch alebo následne od septembra, aby školy boli plné špeciálnych pedagógov, aby boli plné podporného personálu, aby sme aj tejto, aj ostatným školám pomohli sa vysporiadať s takouto situáciou. Situáciu vyhodnotíme potom, ako bude prešetrená, budeme sa snažiť hľadať hlavne ten motív a pripraviť sa do budúcna na takéto incidenty, aby k ním nedochádzalo, aby sme im vedeli aktívne zabrániť ešte predtým, ako sa stanú. Podľa toho, čo som videl, tak policajti spravili všetko preto, aby chránili život a zdravie tohto pachateľa, voči ktorému zakročovali, ale vzhľadom k tomu, že im útočil nožom na dôležité orgány, tak bola použitá služobná zbraň. Bolo to svojím spôsobom z obidvoch strán. Tí policajti zasahovali voči tomu útočníkovi za účelom spacifikovať ho. Ako som už povedal, bol agresívny, napadal, nebol, že bol stále v pohybe, takže bola použitá služobná zbraň a pritom ako jeden podľa tej predbežnej informácie mieril na nohy poškodeného, tak zasiahla odrazená guľka aj ďalšieho zo zasahujúcich policajtov. V podvečerných hodinách navštívili zranené osoby hospitalizované v univerzitnej nemocnici minister zdravotníctva Marek Krajčí a predsednička Žilinského samosprávneho kraja Erika Jurinová. V prvom rade mi dovolte vyjadriť úprimnú sústrasť rodinám a blízkym pozostalých a takisto hlboký súcit všetkým, ktorí túto strašnú tragédiu v jednej z rutockých škôl dnes zažili. Takisto chcem na tomto mieste vyzdvihnúť prácu všetkých záchranárov, operačného strediska, záchrannej služby, policajtov, z ktorých dvaja sú žiaľ aj hospitalizovaní a samozrejme všetkých zdravotníkov, zdravotné sestry, lekárov, ktorí aj teraz v tejto chvíli naozaj riešia závažné poranenia, ktoré útočník spôsobil. Som veľmi rád, že zdravotný stav nie je kritický ani jedného, ani jednej z obetí. Asi najlepší je u dvoch príslušníkov polície, ktorí majú strelné poranenia dolných končatín a všetci naozaj budeme držať im palce, aby sa zotavili úplne. Hoci jedno strelné poranenie zasiahlo žiaľ koleno a druhé chodidlo. Stav jedného dievčatka je takisto stabilizovaný, ona mala viac menej len ľahšie poranenie hrudníka.
a bol som s ňou, som ju pozbudil, že aj so svojím oteckom v nemocnici a naozaj má sa veľmi dobre. Ďalší dvaja pacienti sú vo vážnom stave, len chlapec, ktorý mal mnohopočetné bodné poranenia hrudníka a brucha, len teraz bol prepustený z operačného sálu, je v stabilizovanom stave. No a pani učiteľka, na ktorú útočník tiež veľmi kruto zaútočil, tak bola operovaná, musela byť reoperovaná. O pol jedenástej sme dostali správu a začali nám privážať poranených z tej základnej alebo spoločnej školy na Vrútkach. Najskôr prišlo poranené dievča, potom následne ďalší. Tie poranenia skutočne boli závažné. To, čo by som chcel vyzdvihnúť, je, že naši lekári boli pripravení, zvládli to na traumatologickej ambulancii, zvládli to veľmi rýchlo diagnosticky. V prvom rade chcem takisto vyjadriť úprimnú sústrasť všetkým pozostalým obetiam. Je to naozaj bezprecedentná situácia, ktorá sa odohrala v našom kraji. Je mi ľúto, že sa to odohralo práve tu. Obzvlášť preto, že ide o malé deti, alebo boli do toho vtiahnuté aj malé deti. Je to trauma nielen pre Martin, pre región Turca, ale naozaj pre celý kraj a celé Slovensko. Tento incident otvoril aj otázku bezpečnosti detí na školách. Budeme sa zaoberať aj tým, ako ešte sprísniť, ako ešte zvýšiť bezpečnosť našich detí, lebo to je to najdôležitejšie. Je to taký zdvihnutý prst. Máme 59 školských zariadení alebo škôl, ktoré máme z riaditeľskej pôsobnosti, takže budeme sa tým zaoberať. Ja by som možno, že skôr dala väčší dôraz na tú prevenciu. Že naozaj mysleli sme, že keď sa to udialo niekde v Amerike, alebo niekde, že proste nás sa to netýka, zistujeme zo dňa na deň, z hodiny na hodinu sme zistili, že vlastne to sa môže bežne stávať aj u nás.